Sova. Deniska, ty čo robíš? Upratujem si tanier. Jaj. Ja neľúbim sviečkovú, ale ja strašne tomu chcem dať šancu. Nevadí? Na to. Akože je to teraz v móde variť tú sviečkovú tak na taký ten novodobý štýl a dávať to na nejaký level vysokej gastronómie, ale nie. No mne sa už začína zdať, že ty žiješ zo vzduchu. Nevyzerá. Za celý týždeň, Deniska, tebe veľmi, veľmi veľa vecí nechutí. A bol by som zvedavý, že čo je tvoje také top najobľúbenejšie jedlo. Segedin. Segedin? Mhm. Aha, takže z toho si taká chudá, to, jak to ja. Je celý, no? Koľkokrát do týždňa ješ segedin? Koľkokrát ho svokre uverí. Krví sa tam len na nejakých kapustách a tak aj vyzerá. Nehnevaj sa, Denisa, ale nemyslím si, že každý deň máš ráno, obed, večera segedin. Prečo sme potom, Denisa, nemali ten segedin v pondelok? Neľúbi to, čo my navaríme. Nie, to nie je pravda, veď u teba som... Takže ona neľúbi vlastne, ona neľúbi len panenku, len sviečkovú, len toto, len hento, len táto. Rýzo to som zjedla, včera som zjedla všetko. Meso som u teba zjedla a tuto zjem meso a knedlu. Dobre. Je to v poriadku? Je to v poriadku. No, tak to som rada. Ďakujem pekne. Nechceš umyť to meso? Nie, pohode. Proti sviečkovi mám všetko. Nechutí to dobre. Počuješ ten nesúhlas?